Skrytý T-Rex v jurskom svete znovu zrodenie? Sleduj do konca. V traileri je ukázaný zeleno-hnedý T-Rex. Dosť sa podobá na Bucka zo Strateného sveta alias z Jurského parku 2 alebo na Juniora tiež zo Strateného sveta. Ale ani jeden z nich to nie je. Pretože ako vieme, pôjdeme na úplne iný ostrov, ktorý bol pôvodnou výskumnou stanicou pôvodného Jurského parku. Čiže je to úplne iný T-Rex. Ale ako hračka od spoločnosti Mattel bude vydaný šedý T-Rex. Dokonca aj na propagačných plagátoch sa objavuje šedý T-Rex, ale nie ten zelený. Sorry, že ťa prerušil Jok z budúcnosti, ale momentálne na trhu spoločnosti Mattel oznámil novú hračku, tentokrát T-Rex, ale nie šedý, ale hnedý. Za mňa je to veľmi pekný T-Rex, asi najlepší T-Rex, ktorého spoločnosť Mattel vytvorila. No, späť k videu. Ale zaujímavé je, že na LEGO setoch, ktoré vyjdú toto leto, je bledohnedý T-Rex, ktorý by mohol byť ten z traileru. Ale čo ten šedý? To ma teda priviedlo k teórii, že v jurskom svete znovu zrodenie budú dokonca dvaja T-Rexovia, ako tomu bolo v Stratenom svete. Ale keď sa však zoberieme, tak minimálne ten zelený T-Rex v traileri narúša celý rodokmen T-Rexov, ktorí boli naklonovaní s nechválne známou spoločnosťou InGen. InGen naklonoval až 7 T-Rexov. Rexy, Bucka, Doe, Bull, Big E.T. a dvoch neznámych. Na tomto zozname je uvedené, že všetci T-Rexovia boli vytvorení a chovaní na Isla Sorne, vrátane tých dvoch neznámych. Áno, Rexy bola neskôr v roku 1989 prevezená na Isla Nublar. Čo keď tí dvaja neznámi sú práve tí v znovu zrodení? Možno práve títo dvaja boli naklonovaní úplne ako prví, následne sa ukázalo, že boli až moc agresívni, preto ich nechali na neznámom ostrove, kam sa spoločnosť s horinou výpravou pozrieme. Následne trochu opravili genetický kód T-Rexa a naklonovali Rexy a ďalších. Alebo je tu druhá možnosť, a to, že naozaj boli títo dvaja T-Rexovia vytvorení a chovaní na Isla Sorne ešte v prvej várke, kde bola aj Rexy. Následne, keď Rexy dospela, tak ju prevezli na už spomínaný Isla Nublar. Následne si však John Hammond spolu s InGen mohli uvedomiť, že napriek tomu, že odvezli Rexy, tak stále ich je tam veľa. Isla Sorna je síce väčší ostrov od Isla Nublar, ale napriek tomu mať na jednom ostrove minimálne 7 Apex predátorov, o ktorých vieme, z toho 6 T-Rexov a jedného Spinosaura sa mi zdá príliš. Preto si myslím, že aspoň týchto dvoch T-Rexov mohli odviesť na ostrov, ktorý bude znovu zrodený. Za mňa tohoto skrytého T-Rexa ešte preto neodhalili v traileri, lebo zrejme ešte zohrá veľmi dôležitú úlohu. Či v záverečnej bitke, kde sa teoreticky môže spojiť s tým druhým T-Rexom, alebo dokonca sa ešte môže spojiť s jedným Spinosaurom, aby porazili T-Rexa. Kto vie? Určite mi dajte vedieť do komentárov, čo si o tomto celom myslíte. Nezabudnite dať odber, lebo ďalšie videjko bude prečo si myslím, že LEGO Jurassic World umiera. Nechajte si ho vniknúť a zatiaľ preživší dinosaury.